Ja sa budem snažiť teraz rozpracovať túto trošku filozofickú debatu, ktorú sme mali do číselných tém, lebo som počul, že je tu veľa ľudí, ktorí majú radi dáta a čísla, takže do takých 2 hodín by sme to mohli stihnúť. Dúfam, že ste s tým OK. Som Jakub Žilinčan, rodený Košičan, 30 rokov Bratislavčan, pracujem pre Berlin Brands Group. To je také trošku, že kúsok geografie na úvod, ale čo je ten Berlin Brands Group alebo BBG? Je to, áno, jedna z najrýchlejšie rastúcich D2C firiem, ale čo je toto D2C, Direct to Consumer? Vyrábame značky naše vlastné produkty, dizajnujeme ich, predávame ich v našom vlastnom reťazci. Čiže to znamená, že vlastníme celý ako keby supply chain od výroby až ku zákazníkovi. Líši sa to od tradičných resellerov, ktorí proste kúpia produkt, predajú drahšie. Hej. To je ten D2C business. Predávame, alebo v našom portfóliu viac ako 3000 produktov, viac ako 40 značiek, našich vlastných značiek. Možno jednu z takých najznámejších, ktorú asi poznáte, alebo mohli by ste poznať, je Klarstein, jedna z najznámejších aj na Slovensku. Ale teda pokrývame portfólio veľmi široké od kuchyne cez záhradu, šport, audio a tak ďalej. V roku 2020 sme dosiahli 300 miliónový obrat na globále. Nemám tu ešte rok 2021, ale tiež sa nám darilo rásť. Minulý rok sme dosiahli valuáciu 1 miliardy dolárov, čo teda znamená akože e-commerce, unicorn, tak to nejako divne volajú. A sme slovensko-nemecká firma, aby ste si nemysleli, že všetko tu vyrástlo niekde z bratislavskej garáže. Čiže je to taký joint venture. V Bratislave máme asi 250 ľudí, celkovo nás je okolo 1000, ale náš marketingový tím sa skladá zo 70 ľudí ku 1000 celkovo spoločnosti. Hej. Čiže máme trošku horší pomer ako Jim Beam. Tam toto musím vyťahnuť pri najbližšom personálnom plánovaní. No a dneska by som vám teda chcel porozprávať niečo o strategickom frameworku. Hej. Že bude to možno detailné, možno nie, ale teším sa potom na vaše otázky, že ako pristupujeme ku stratégii. Hej. Čo rozumieme stratégiou je väčšinou nejaké random číslo, ktoré vám povie vysoko postavený manažer a vám sa potom zdá akože pomerne nereálne. Hej. Keby som vám teraz povedal, že poďme spolu vybudovať firmu a za 4 roky dosiahnuť 10 miliónov. Neviem, ako by ste na to reagovali. Za mňa je to tak akože dosť nestráviteľné. A preto veľmi radi rozbíjame veci na drobné. A keď vám teda poviem, že tak poďme spraviť tých 10 miliónov a na to nám stačí, aby sme prvý rok spravili milión, už sa tam možno viac dostávame. Hej. Potom tie ďalšie roky už samozrejme predstavujú nejaký rast, ale je to taký, že stráviteľný rast. Ako sa k tým miliónom, ako sa k tomu jednému miliónu dostaneme? Samozrejme, musíme si trackovať veci na mesačnej báze. A teraz ideme už do takých dosť absurdít, ako aj my stýrujeme ten náš biznis na veľmi detailnej báze. A keď vám teda poviem, že na to, aby sme dosiahli milión, tak musíme teraz v maji spraviť 100 tisíc. Už je to zase niečo, čo si vieme podchytiť trošku viac. Hej? No a keď už ideme teda do úplnej absurdity, a teda keď máte radi čísla a kontrolu, tak samozrejme 100 tisíc na mesiac sa dá rozbiť do denných targetov. A tu už sa dostávame k tomu naozaj, ako aj v BBG riadíme ten biznis na dennej báze. A to je rozdelením nejakých targetov na dennú bázu, sledovaním toho, či ich dosahujeme, či ich nedosahujeme. Čo by som tu len chcel možno pripomenúť je, že ten target väčšinou by nemusel byť lineárny, lebo proste tá sezonalita aj v mesiaci sa nejako správa. Čiže my sa na základe historických dát snažíme k tomuto nejako pristupovať, aby sme vedeli, že ku 17. dňu v mesiaci, 17. sme boli nad targetom, super, dostávame sa k tomu, že splníme pravdepodobne 100 tisícový maj, to znamená, že asi splníme za rok ten milión, čo znamená, že pravdepodobne naplníme stratégiu. Keď hovoríme o komplexite, pôsobíme v viac ako 25 krajinách Európy. V každej krajine máme viac ako jeden shop a na každý tento shop vedieme trafik z viac ako jedného kanálu marketingového. Čiže tá komplexita sa strašne potom začína už zamotávať, keď trackujete vlastne denné targety ešte aj z tých jednotlivých marketingových zdrojov, ktoré vám môžu prísť v rámci obratu. Hej. Čiže OK, ja som dosiahol 5800 eur v tento deň a z toho viem, že 50% prišlo z Google, 20% z Facebooku a tak ďalej. Keď si to sledujem na dennej báze, samozrejme viem si potom vyhodnocovať, čo
je pod targetom, čo je nad targetom. Možno lepšou vizualizáciou je kumulatív v rámci mesiaca. A to znamená, že keď si vlastne napočítam všetko, čo som dosiahol do 17. dňa, tak ku dnešnému dňu, v tomto mesiaci mám zárobok 62 tisíc, alebo 62,8, hovoríme v týchto číslach. Pričom som očakával, že budem na 59. Super, overperformujem. Hej. A teraz prechádzame aj do možno takého, že príkladu, s ktorým sa stretávame veľmi často aj v mesiaci my reálne. A to je, že áno, zarobili sme o 4 tisíc viac aktuálne k aktuálnemu dňu. Plníme target na 106%. Je to dobré? Ťažká odpoveď, lebo ťažká otázka, ťažká odpoveď. Na to, aby sme to pochopili, sa dostanem neskôr ku marketingovým investíciám, nie výdavkom. Ale na to, aby sme vedeli, že či vlastne dosahujeme, alebo čo sú tie naše levers, tie ako sa to prekladá? Páky. Áno, páky. Tie páky k tomu, že či dosiahneme naozaj ten náš target denný, mesačný a tak ďalej, je to, čo vidíte vyznačené modrou. A toto je akože pomerne jednoduchá marketérska rovnica, ktorá hovorí o tom, že na ľavej strane koľko míňam / investujem a horizontálne čo z toho zarobím. A ako vidíte, tými pákami sú presne to, že CPC vo finále, koľko som zaplatil za ten jeden klik a či sa mi spodarilo skonvertovať ten trafik a za akú cenu. Za akú cenu, tým myslím tú price, hej, ten produkt, ktorý predávate. Tu je veľmi dôležitá tá spolupráca aj so sales oddelením alebo s kýmkoľvek, kto nastavuje cenovú stratégiu. Hej, lebo vy môžete potom akože predávať draho, alebo nakupovať drahý trafik a zároveň predávať lacné produkty. To je tam, kde sa nechcete dostať, samozrejme. Všetky tieto modré metriky sa potom dajú zhrnúť do samotnej jednej metriky, to je ten return on ad spend. Slavka tiež spomínala, úplne s tým súhlasím, v rámci performance marketingu neviem, či je lepšia metrika, ktorá by zhrňovala celú túto rovnicu do jedného trackovateľného KPI. Hej? Čiže zase, keď si dáme ten prštek, tak asi by sme mali stýrovať na niečo takéto. No, ako viete ovplyvňovať ostatné levers, sú vlastne nasledujúce dve stratégie, nebudem ich teraz veľmi rozpracovať, sú tu na to ďalší experti. Branding a customer experience vám dokáže zvyšovať samozrejme click-through rate, znižovať CPCčko, zvyšovať konverznú mieru a dokonca môžete aj predávať drahšie. Hej, čiže ono nad performance marketingom, nad ROAS metrikou existujú tieto páky brandingu a CX-ka, vďaka ktorému viete predávať drahšie. No a teraz sa dostávame vlastne k tomu, že k tomu príkladu z predošlých slajdov, 106% aktuálny delivery našich revenue targetov, ale našiel som k tomu aj marketingové investície. To je tá červená tabuľka. Inak veľmi podobne sa naše reporty vizualizujú aj naozaj, čiže môžete si z tohto zobrať aj ten template, možno trošku viac hmatateľný. Čo nám tento graf hovorí, a teraz by som chcel môcť také spraviť jednoduché hlasovanie tu, že v strede v červenej tabulke o 2000 eur viac som minul, ako som chcel voči targetu, ale zarobil som o 6000 eur viac voči targetu. Je to dobré? Je to dobrá investícia? Kto si myslí, že áno? Kto si myslí, že nie? Dobre. Áno, nula, nie, dvaja. Super, štatistická vzorka, jak hovado. Ťažká otázka opäť. Sú to ťažké otázky, ktoré si musíme kladnúť, ale zase tu prichádza možno k tej prezentácii prekryvu CFO a CMO, lebo potrebujeme porozumieť naozaj, čo sa dialo na pozadí. Hej. To, že marketing nemôže fungovať ako separé oddelenie, nám vo finále ukazuje napríklad výkaz ziskov a strát, ktorému, podľa môjho uváženia, by mala rozumieť veľká väčšina aj marketérov. A to z toho dôvodu, že keď si pozriete, keď si naozaj nastavíme to, že mali sme zarobiť vľavo 100, naše náklady na predaj by boli 60, okrem toho personálne náklady, ktoré ostávajú stále fixné, 15 tisíc eur, hej. Minul som na to tých mojich 11 tisíc, logistické náklady, vo finále som minul 30.
moja EBITDA, čistý zisk, ktorý môžem ďalej reinvestovať, je 10 000. Hej? Lenže ja som spravil marketingovú kampaň, vďaka ktorej som doniesol 106 000, o 6% viac, ako som chcel, ale minul som na to viac, s tým sú naviaznuté vyššie logistické náklady a tak ďalej. A vo finále mi ostáva tá istá EBITDA, ako keby som nespravil nič. Takýto planning si my robíme naozaj v rozhodujúcich situáciách, napríklad v mesiaci, keď sa snažíme pochopiť, či dáva zmysel zainvestovať, aby sme dosiahli náš cieľ. A niekedy prídeme na to, že nedáva to úplne zmysel, lebo síce získame obrat, ale nezískame nič v čistej návratnosti. Čiže transparencia na úrovni finančných výkazov by mala fungovať vo firme. Je to taký best practice aj z viacerých múdrejších knížiek, teda nielen odo mňa. Čo sa môže stať, ak tomu nerozumieme, a stalo sa to aj nám, kým sme tomu nerozumeli, sú marketingové kampane, ktoré sú self-destruktívne, v tom slova zmysle, že navýšme marketingový spend a zároveň veľmi ponižme ceny produktov. To znamená, cena produktov je schovaná v tej položke COX, cost of goods sold, kde som teda namiesto mojej 60% marže povedal, že budem míňať 65% a vo finále mi ostalo menej z toho predaja a viac som minul za marketing. Moja čistá EBITDA alebo čistý zisk je vlastne minusový. Na toto si treba dávať pozor pri plánovaní performancových kampaní. Tu je možno dôležité povedať, že brandová kampaň 100 000 € do telky v jednom mesiaci je čistý odpis z EBITDA na konci. Hež? Lebo väčšinou tam není priama návratnosť. Čiže toto si treba veľmi dobre aj rozplánovať, že či si to dokážem dovoliť v tom ktorom mesiaci. EBITDA je teda čistý zisk zjednodušene. Dobre, to bol taký úvod do financií a naozaj vás všetkých chcem posmeliť k tomu, aby ste v škole dávali pozor na hodinách účtovníctva alebo ekonomie, pretože bude sa vám to zísť. Ďalej, ako marketingový riaditeľ, potrebujete samozrejme zaručiť, aby tie targety mal kto doručovať. Hej? A na to my používame takú, že jednoduchú KPI metriku. Hej? Ako som hovoril, máme napríklad 3 performanceové kanály. Každý kanál má svojho ownera, každý má svoj target. Vo finále je CMO zodpovedný za doručenie spodnej, hej? Ten bottom line. Nemal by sa veľmi montovať do doručovania tých ostatných targetov. CMO je tam na to, aby toto správne nastavil. A zaručil, že tí ľudia budú dostatočne motivovaní k tomu, aby tie targety doručovali. A samozrejme, najlepšou motiváciou je odmeňovací model plat, alebo akokoľvek si to viete preložiť. Hej? Ukážkou odmeňovacieho modelu, ktorý používame pri výkonnostných tímoch, je napríklad takýto progresívny, ktorý hovorí o tom, že ak dáte vaše KPI na 100%, tak vám prináleží 100% čiastka vášho bonusu. Ak targety nedáme, tak tá vaša odmeňovacia línia ako keby klesá pomerne rýchlo, ale ak dávame tie targety, tak môžete si zarobiť naozaj veľa a rýchlo. Hej, čiže toto je taký motivačný rewarding model k tomu, aby ľudia smerovali k prestreľovaniu targetov. Vo finále, keď si toto dáte na celé oddelenie, tak vám vzniká z toho taká, že ownership matica. A u nás je minimálne komplikovaná o to, že máme vlastne ako keby veľa trhov a veľa kanálov. Čiže čo sa my len snažíme pochopiť, že za každé jedno oddelenie alebo každý jeden kanál na úrovni rôznych krajín a rôznych segmentov máme toho jedného ownera, ktorý stýruje ku nejakému jednému definovanému KPI. To nevadí, že ich na úrovni firmy viac, ale ten jeden človek musí vedieť, k čomu má stýrovať. Ja ako CMO, alebo ten marketingový riaditeľ, je zodpovedný za total delivery. Nebudem sa tam montovať ľuďom k tomu, že či Adela doručuje Facebookový target na skupinovej úrovni. Budem to trackovať, budem k tomu samozrejme vždycky napomocný, ale nebudem sa na to pozerať na dennej báze. Cieľom, alebo mojou úlohou je definovať target, ktorý je smart KPI. Hej, sú to specific, measurable, actionable, relevant and time-bound goaly pre môj tím. Zároveň mojou úlohou je nahajrovať ľudí, ktorí toto dokážu robiť. Aspoň mojou filozofiou je hajrovať vždy lepších ľudí v tej, ktorej
z tej ktorej éry, ktorú teraz hajrujem, pretože od tých ľudí sa chcem učiť. Poslednou vecou, tuto nebudem nejako strašne veľa tráviť času, ale je extra dôležitá je, že tí ľudia jednak vedia, čo majú urobiť, jednak majú za to dobrý plat a zároveň sa o nich starám na tej osobnej rovine, že aby mali všetko k tomu, aby dokázali excelovať. Hej. Samozrejme, na manažerskej rovine máte x túlov, väčšinou je to akože stretávanie sa, rozprávanie sa. A ja to tak volám, že vykopávanie dverí pre tých ľudí, pre rôzne začiatky projektov a tak ďalej, ale nie to, že ja za nich budem robiť úlohu, mikromanažovať ich nie. Skôr im pomôcť k tomu, aby sme spolu doručili ten target. Veľkou a dôležitou úlohou, keď už máme tu ownership matrix, je rozumné zadefinovať si aj, kde to zapadá, do akých štruktúr. Vlastne vidíme ako keby náčrt toho, ako vyzerá aj marketingové oddelenie u nás v BBG, rozdelené na tri základné časti. Performance, branding, customer experience. Dôležité je, že každý z tých tímov má nejaké svoje definované KPIs. A zároveň tí ľudia na rôznych úrovniach majú zadefinované to, na akú ako keby úroveň v budúcnosti sa majú pozerať. Čiže v tých najnižších, ako keby individual contributors, samozrejme pozeráme sa na to, ako mám doručiť dnešný target, čo mám spraviť na zajtra. A od tej strednej vrstvy očakávame samozrejme nejaký pohľad na operations, trošku viac do budúcna. A samozrejme úplne hore je to o stratégii. Čo sa tu snažím povedať, a to je také pekné anglické príslovie, že don't judge the fish by its ability to climb a tree. To znamená, že keď hajrujem juniora, nebudem od neho očakávať, že bude robiť rozhodnutia na úrovni heada alebo niečo také. Smerujem len k tomu, že ako CMO potrebujem zadefinovať tie zodpovednosti a k tomu pristaviť určité štruktúry. No a všetok tento bullshit, ktorý som teraz hovoril na predošlých slajdoch, by som možno zhrnul do takých pár krokov, že ktorý je vlastne, toto je summary slide z toho všetkého, čo sme sa bavili. Stratégiu rozbiť na menšie stráviteľné časti, na ročnú úroveň, mesačnú, dokonca dennú, dokonca možno aj kanálovú. Aby bolo jasné, kto má doručovať tie targety, zaručiť, že tí ľudia, ktorých majú doručovať, sú šťastní a ak toto všetko je naplnené, tak vo finále aj ja budem šťastný, lebo nemám veľa roboty s tým. Hej. Mojou úlohou teda v tomto celom je udržovať, ako som povedal, ľudí šťastných v nejakých stabilných štruktúrach, počúvať feedback, počúvať feedback a stále zlepšovať veci, ktoré nám ľudia hovoria, že nefungujú, ale mohli by fungovať lepšie. To znamená fixovať tú dolnú časť celého tohto rebríka, vďaka čomu potom vlastne sa pristupuje k naplňaniu targetov na dennej, mesačnej, ročnej báze a ku celkovej stratégii. Keď toto je fixnuté, rozumej tým, že nedejú sa nejaké špeciálne operácie v rámci firmy, alebo že proste nie sú ľudia rozhodení rôznym fokusom, vďaka tomu sa následne vieme venovať aj nejakej inovácii, novým produktom, keď sú zafixované tie basics. Toto je summary za mňa. Dúfam, že ste si to užili. Ďakujeme. Jakub Žilinčan.